Je pondelok 24. február. Vitajte pri sledovaní spravodajstva v slovenskom jazyku. Premiérka Srbska Ana Brnabičová sa v Londýne zúčastní na investičnom samite pre Západný Balkán, ktorý organizuje Európska banka pre obnovu a rozvoj. V rámci samitu bude prebiehať panelová diskusia s premiérmi šiestich krajín Západného Balkánu. Počas návštevy Londýna Brnabičová bude mať aj viacero bilaterálnych stretnutí, medzi iným aj s americkým špeciálnym vyslancom pre Západný Balkán Matthewom Palmerom a s predsedom Európskej banky pre obnovu a rozvoj Samom Chakrabartyom. Taliansko je označené za stredisko šírenia koronavírusu v Európe. Počet nakazených sa tam zvýšil na 165, čím sa táto krajina zaradila na tretie miesto po Číne a Južnej Koreji. Na následky tohto vírusu v Taliansku doteraz zomreli 4 osoby. Najťažšia situácia je na severe Talianska, kde zablokovali 12 miest a obcí, v ktorých žije spolu 50 000 obyvateľov. V školách je prerušené vyučovanie a sú zakázané verejné podujatia. V Srbsku sektor pre Inšpekčný dozor a epidemiologické služby zaviedli osobitné opatrenia dozoru všetkých našich občanov, ktorí sa vracajú z Talianska, vyhlásil pre RTS vedúci kliniky infekčných a tropických chorôb Klinického centra Srbska dr. Goran Stevanovič. Podľa jeho slov Srbsko je pripravené aj na najhorší možný scenár a upozorňuje, že občania sa musia správať zodpovedne. V stredu 26. februára o 18. hodine sa v Novom Sade na 14. schôdzi stretnú členovia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Okrem schvaľovania zápisníc, výročných správ štyroch výborov z minulého obdobia a finančnej správy za rok 2019, na rokovaní sa preberú aj témy ako schvaľovanie plánu a programu práce, finančného plánu a plánu verejného obstarávania na rok 2020, ďalej schválenie rozhodnutia o doplnkoch pravidel o vnútornej organizácii a klasifikácii pracovných miest v Národnostnej rade a hovoriť sa bude aj o činnosti Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, Múzea vojvodinských Slovákov, novinovo-vydavateľskej ustanovy Znehla z ľudu, preberú sa aj mienky k voľbe troch riaditeľov škôl v Novom Sade, Báčkej Palanke a Hajdušici, vyjadria svoje stanovisko aj k hodnoteniu kvality niektorých učebníc a podobne. Kovačici si v piatok už po 20. krát pripomenuli Medzinárodný deň materinského jazyka. Okrem tradičného kultúrno-umeleckého programu do tohtoročného podujatia dobre zapadla aj divadelná premiéra žiakov Kovačického gymnázia Michaila Pupina. Žiaci gymnázia Michaila Pupina v Kovačici sa v rámci Gymko Teatra venujú divadlu. Spolupracovali s niekoľkými režisérmi a dobre sa im to darí, lebo na rôznych súťažiach po minulé roky dosiahli pozoruhodné výsledky. Tohto roku sa venovali Shakespeareovi, a to pod režijnou taktovkou Jana Čániho, s ktorým pripravili netradičného moderného Hamleta. Teda Hamlet, aktuálny, ale moderný. Myslím si, že to deti dobre zdolali. Aktuálna je téma v zmysle tom, že sa deti učia o Hamlete, hoci keď sú štvrtáci. A vlastne ide o to, že sa usilujeme nejako pohnúť tieto deti, vlastne túto mládež. Teda divadlo nie je o tom, aby sme sa zabávali my v obecenstve, alebo aby sa zabávali oni na scéne, ale vlastne aby bol aj ten vzdelávací tón, čiže tá melódia. Takže nejak sme dospolu dali vlastne to, čo sa dá využiť, čo si využijú za tú školu, teda za učivo, aj proste urobili sme z toho divadlo. Predstavenie Vietor a krík sveta vzniklo na základe ako výsledok tvorivej dielni, ktorú sme robili s gymnazistami na Kovačickom gymnáziu, a v tej dielni bola reč o súčasných divadelných tendenciách. A ako najlepšie dokázať a deťom sprístupniť tieto súčasné divadelné tendencie bola tá, že dať hodiť ich do hlbokej vode, aby sa v tej najhlbšej vode naučili plávať. A čo im iné treba, ako deti zoznámiť s Hamletom, Shakespeareovým, ale nie so Shakespeareovým Hamletom z renesancie. S vidinou súčasného, postmoderného pohľadu na svet Heinera Millera.
S týmto predstavením sa kovačickí stredoškoláci z Gymko Teatra plánujú zúčastniť na obecnej divadelnej prehliadke, na podujatí Školsko Pozorie, ale aj na divadelnom Vavríne a ak sa im podarí, chceli by sa s predlohou predstaviť aj v zahraničí. Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove oznamuje rodičom, že sa začalo s objednávaním termínov pre deti na systematickú preventívnu prehliadku, ktorú je potrebné absolvovať k zápisu do prvého ročníka základných škôl. Rodičia detí, ktoré sa narodili od marca 2013 do konca roka 2014, na preventívnu prehliadku sa môžu objednať buď osobne alebo na telefónnom čísle 022 310 366. Rada pre bezpečnosť dopravy obce Stará Pazova v spolupráci s Agentúrou pre bezpečnosť dopravy v Srbsku zajtra 25. februára organizujú pažlivkovú súťažnú prehliadku, ktorá je určená pre všetkých predškolákov a žiakov 1. a 2. ročníka základných škôl. Lokálna samospráva rozdala predškolákom omaľovanky a školákom knihu Pažlivkové pravidlá v doprave, vďaka ktorým sa deti s pomocou svojich vychovávateľov, učiteľov a rodičov môžu pripravovať na súťaž. Do podujatia je zahrnutých okolo 1900 detí zo Staropazovskej obce. Po školských kolách súťaže sa bude v marci organizovať obecné kolo. Najlepšie červené víno vyrobil Vedran Vasič z Belehradu. V kategórii bielých vín zlato patrí Jankovi Majorskému zo Starej Pazovy a medzi výrobcami ružových vín prvenstvo patrí Zdenkovi Tótovi zo Starej Pazovy. To sú výsledky zo stretnutia vinárov a vinohradníkov, ktorí sa na ochutnávke vín stretli v sobotu večer v predsále divadla v Starej Pazove. Odborná komisia na čele s enologičkou Majou Spasičovou hodnotila spolu 38 vzoriek a konštatovali, že vína sú kvalitné a ku kvalite prispievajú aj takéto podujatia, na ktorých si vinári môžu vymienať svoje skúsenosti a môžu sa poradiť s odborníkmi. Organizátorom tejto tzv. Viniády bol Spolok vinohradníkov a vinárov zo Starej Pazovy. Maska kolotoča, tzv. Roller coaster, ktorú vytvorili žiaci základnej školy v Golubinciach, zvíťazila v kategórii mladších účastníkov v sobotu na karnevale v Golubinciach. Medzi dospelými si prvenstvo zaslúžila maska Pestrá záhrada, ktorú vytvorili členovia rodiny Naglič z Golubiniec. Tradičné podujatie Mačkare sa konalo aj v nedeľu, kedy bolo defilé na uliciach v centre Golubiniec a prítomní sa mohli pokochať pohľadom na všelijaké kreatívne masky. Okrem domácich tu boli aj hostia z Rumy, Leskovca, Apatínu a Osieku a po prechádzke mestom sa každý na nádvorí zámku Šlos predstavil so svojím krátkym programom. Organizátorom karnevalu je chorvátsky kultúrno-osvetový spolok Tomislav a generálnym partnerom je obec Stará Pazova. V útorok pekne, slnečno po celý deň, najnižšia denná teplota len 1 stupeň, ale počas dňa sa hodnota v teplomeri vyšplhá až na 18. Zo západu pocítime do obeda silnejší vietor, popoludní sa zmierni a k večeru už bude vietor veľmi slabý. Čo sa týka menín, dnes je v kalendári Matej a zajtra Viktor. Oslávencom blahoželáme. Na dnes je to od nás už z televízneho štúdia všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.